Ahoj, predstav sa. Ahoj, som David Cap. Súťažím v kategórii nad 80 kg. Som z klubu Veterinary Bodybuilding Klub Košice. Mám 22 rokov a som z Košic. Kto je tvoj tréner? Mojím trénerom je Milan Čižek. Vyzeráš veľmi dobre. Aké máš za sebou úspechy? Úspechy mám prvé miesto z roku 2012 dorast do 65 kg. V roku 2014 som vyhral majstrovstva Slovenska do juniorov do 80 a 7 som bol na majstrovstvách Európy v klasickej kulturistike. Včera si súťažil v Trenčine? Áno, súťažil som. Forma bohužiaľ nevyšla. Dokašľalo sa to pár hodín pred súťažou, takže som sa ani nepodarilo sa mi nominovať na tú Európu. Bohužiaľ. Toto sa v kulturistike bohužiaľ stáva. To nie sú bikiny, nie je to fyzik. A máš ešte v pláne nejaké súťaže? Túto sezónu nejaké komerčky ešte budú? Tak tento rok to už asi vypustím. Budem sa sústrediť na naberanie hmoty. Chcem nalepiť ešte zo pár kilogramov a skúsiť to na budúci rok. Snáď to vypáli. Uvidíme. Kto je tvojim vzorom v kulturistike? Tak, môjim vzorom sú najmä tí mladí kulturisti, nová generácia, Cody Montgomery, Regan Grimes, Michael Lockett, Dallas McCarver a tých kulturistov sledujem teraz, takže tak. Denisa si dneska videl? Denisa som videl, je brutálne veľký, páčil sa mi veľmi. Som rád, že som ho mohol vidieť naživo. Slovenskí kulturisti, nikoho si nespomenul, nemáš vzor v slovenských kulturistoch? Tak páčia sa mi slovenskí kulturisti, sledujem Števa Havlíka, Majo Čambal, Jožko Naď, môj sused Kapušan, takže tých vzorov mám najmä kulturistov slovenských. Dobre, a očakávania dnes máš nejaké? Tak s takou formou sa mi podarilo postúpiť do finále, tak snáď to 6. miesto aspoň a som optimista, takže to 6. miesto snáď bude, no, tak. Dobre, držím ti palce, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, ahoj. Ďakujem, majte sa, ahoj. Ahoj, kto si, predstav sa nám. Som Štefan Andráš z klubu KŠK Stará Ľubovňa a pochádzam zo Staré Ľubovňa. Kto je tvoj tréner? Andrej Hlinka. Je toto tvoja prvá súťaž? V kulturistike áno, ale predtým som súťažil vo fitnesse. Fitness a prešiel si na kulturistiku, prečo? No doteraz som súťažil a povedali, že určite mám naviac, len nejak skúsim a tak som skúsil prísť. Koľko rokov si sa venoval fitnessu? No teraz druhý rok sa venujem tomu. Čiže ty si mala nejaké zostavy? Áno, mal som. Gymnastické, teda si robil predtým gymnastiku? No, od mala som trénoval gymnastiku. A ako sa cítiš v kulturistike? Tak lepšie, viem, že už mám naviac a môžem pokročiť ďalej. Koľko rokov sa venuješ silovému tréningu teda? To je ťažko povedať, už 9 rokov som začal, ale kvôli zdravotným problémom som prestal, potom zase som dokola tak cvičil. Mohol, nemohol. Tak. Aké máš očakávania dnes? Tak myslel som, že ani nepostupím do prvej šestky, tak neviem, čo očakávať dneška. Túto sezónu ešte nejaké súťaže absolvovať chceš? Už nie, už tento rok budem makať, že by som bol na ďalší rok ešte lepší. Dobre, a kto je tvojim vzorom v kulturistike? No, mám ich viac tých vzorov, ale asi najlepšie je Lazar Angelou. Myslím, že Lazar Angelou je fyzik. No, jasné, ale tak akože by som chcel... OK, za ženy poviem, vyzerá fantasticky. Chápem ťa. Zo slovenských kulturistov. Asi Andrej Hlinka. Vyzerá najlepšie. Čiže to je dôvod prečo, že vyzerá najlepšie podľa teba. Čím ťa ešte motivuje? Tak najmä tréning mi, lebo keď on príde, tak je to tvrdšie, než keď sám cvičím a tak. Jasné. Dnes je tu Dennis Wolf. Čo na ňoho vravíš? Videl si ho, predpokladám? Ešte nie, nemal som šancu vidieť ho, ale chcem.
Bude tu dokonca, môžeš si ho pozrieť, ja ti držím palce a ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, ahoj. Ahoj. Ahoj, kto si? Ahoj, som Henry Himrus. Súťažil som práve v Men's Physique muži. Pochádzam z Prešova, súťažím za Starú Ľubovňu. A to je moja prvá súťaž vlastne dnes, premiéra. Kto je tvoj tréner? Dominik Plančer z Prešova, Olympic Fitness Centrum. Aké máš očakávania dnes? Tak dúfal som, že postupím do finále. Mal som také ambície, no žiaľ nebol som v prvom vyvolávaní ani v druhom, takže cieľa som vlastne nesplnil. Takže mierne sklamanie vládne teraz vo mne. A o 6 dní ma čaká Dubnica, majstrovstvá Slovenska, tak musím sústrediť sa už na ďalšiu súťaž, pravdepodobne. Prečo si sa začal venovať fyzik? Tak nepáči sa mi kulturistika ako taká. Nechcem byť až tak veľký, mi sa páči športová postava, taká kúpalisková, preťažlivá pre ženy skôr. A odjakživa sa mi páčili také tie postavy, mám idoly vo fyzikoch a cítim sa v tej kategórii dobre. Kto sú tie idoly? Tak asi najväčší idol Men's Physique, Jeremy Buendia, on vyhral Olympiu. A Martin Mester z Čech. Videl si dnes, predpokladám, Denisa Wolfa. Jeho sa nedá veľmi nevšimnúť. Čo na neho vravíš? Tak ako je obrovský samozrejme, tvrdý. Trošku starší, vyzerá starší ako som čakal. Ale ako špička svetová určite. Prišiel vo forme. Máš na Slovensku nejaké vzory? Na Slovensku s fyzikou veľmi nie, vôbec. A medzi kulturistami možno Tabačiar, sa mi páči. A Havlik. Ako vyzerá tvoj tréning? To záleží od obdobia, v ktorom sa nachádzam. Teraz? Momentálne posledný týždeň vypaľujem glykogen, čiže super série, krátke tréningy, intenzívne. Predtým to boli ťažké váhy, množstvo sérií, množstvo cykov, dieta, silové tréningy. Ako dlho si sa pripravoval? Začal som ľahká v polke januára asi, keďže som mal, zimu som mal trošku objemovú, doprial som si viac vecí, ako som chcel, tak som začal s predstihom a vlastne už nejakých 5 týždňov som bol pripravený na súťaž pred súťažou. To už len som to udržiaval a nejakých 14-15 týždňov. Dehydruješ pred súťažou? Tento týždeň som nedehydroval, keďže ma čaká o týždeň Dubnica a tam pôjdem už odvodňovanie a tak, teraz som bol bez odvodenia. Dobre, ja ti držím budúci týždeň palce. Ďakujem ti pekne za rozhovor, ahoj. Ja ďakujem. Ahoj.